V týchto pohnutých časoch idú bokom materiálne veci, akými je napríklad nové auto alebo dovolenka pri mori. Koronavírus mnohých z nás naučil vážiť si život a zdravie. Životodárnou tekutinou je krv, ktorej nikdy nie je dosť. Jej darcov sme v piatok stretli aj v Galantskej nemocnici. Opatrenia, ktoré súvisia s koronavírusom, sú v Galantskej nemocnici vidieť na každom kroku. Napriek tomu, darcovia krvi tu majú dvere otvorené. S rúškou na tvári sme v odberovej miestnosti stretli aj primátora. Dostal som echo z nemocnice, že chýba krv, tak som samozrejme prišiel a pozývam všetkých ostatných darcov, aby pomohli našej nemocnici, aby nám pomohli všetkým. Galantská nemocnica zatiaľ akutným nedostatkom krvi netrpí. Ako sa ale hovorí, tejto životodárnej tekutiny nikdy nie je dosť. Navyše aj odobratá krv musí podstúpiť dvojtýždennú karanténu. Krv dnes nemôže byť využívaná bezodkladne po odbere, ale musí byť 14 dní uchovaná v karanténe, pričom každý darca sa čestným prehlásením a kontaktmi na seba a v zásade zavezuje k tomu, že nám oznámi, pokiaľ by v nasledujúcich 14 dňoch ochorel na akutné respiračné ochorenie. Po týchto 14 dňoch, ak k takejto situácii nedôjde, tak tú krv je možné štandardným spôsobom použiť. Ak sme v minulých obdobiach mávali okolo 200-250 darcov týždenne, tak dnes im máme polovičku. Tým ale, že obmedzujeme aj plánované operačné výkony, tie sme úplne obmedzili tým, že v podstate nemocnica je dneska využívaná na 30% z dôvodu príprav na pandémiu, tak zatiaľ tej krvi nie je rapidný nedostatok, ale boli by sme veľmi radi, keby tí darcovia neprestali k nám chodiť. Dvere pre darcov krvi sú teda otvorené aj naďalej. Odradiť by ste sa nemali nechať ani preventívnymi opatreniami. Pri vstupe do nemocnice meriame každému návštevníkovi telesnú teplotu. Každý návštevník nám vždy oznámi, za akým účelom do nemocnice prišiel. Toto isté platí v podstate aj pre darcov krvi. Pokiaľ ten darca už v úvode spĺňa tie podmienky, že nemá zvýšenú teplotu telesnú a zároveň nemá z nejakého hľadiska zaujímavú epidemiologickú anamnézu, tak je samozrejme vpustený, pričom tu nám podstupuje už priamo na oddelenie hematológie a transfúziológie štandardné vyšetrenia. Viktor Bokor, televízia Krea.